V roku 2024 bolo predpovedaných mnoho zvratov a nových dejových línií vedúcich k masovému liečeniu a opusteniu starého, čo ľudstvu už neslúži. Od začiatku posledného slnečného cyklu, ktorý prebieha od roku 2012, začalo byť Slnko oveľa aktívnejšie, čo spôsobuje rôzne slnečné erupcie, výrony koronálnej hmoty a geomagnetickej búrky. Už viac vedcov varuje, že energetické maximum Slnka by mohlo nastať už v roku 2025. V decembri 2023 bol celkový počet slnečných erupcií najvyšší za 8 rokov, čo ukazuje na nárast slnečnej aktivity. V roku 2022 bolo 5-krát viac slnečných erupcií ako v roku 2021. A počas celého roku 2023 bolo viac slnečných erupcií triedy X ako za celý rok 2022. Nárast slnečnej aktivity v posledných rokoch je známkou toho, že sme blízko veľkej slnečnej energetickej udalosti, ktorá by mala nastúpiť najneskôr do niekoľkých najbližších rokov. Silná slnečná erupcia so sebou prinesie začiatok nových časov. Vedomie sa rozšíri do takej miery, že nepoznáme sami seba, pretože to, čo bolo predtým, bude vyzerať len ako hra. Zasmejeme sa svojim skorším obavám a problémom, ktoré nás doteraz sužovali. Ľudstvo bude konečne poznať svoju skutočnú históriu. Tiež históriu Zeme a celej galaxie. Už nás nebude obmedzovať žiadny závoj zakrývajúci naše vedomie. V stredu 18. septembra prežijeme ďalší silný superúplnok roku 2024, ktorý je sprevádzaný veľkým chaosom v celej Európe. Silné energie septembrového superúplnku môžu po celý mesiac septembra spôsobovať silné magnetické búrky, ktorých energie vytvárajú obrovské škvrny na Slnku. Nárast slnečnej aktivity nám poskytuje odolnosť voči tomu, aby sme sa vysporiadali s akýmikoľvek problémami, ktorým v súčasnosti čelíme. Teraz máme podporu vesmíru, aby sme všetko prekonali. Skvelým spôsobom, ako tieto silné energie ukotviť v našich telách, je venovať sa kreatívnym činnostiam, kresleniu, hudbe, tancu, cestovaniu, športu. Spojte sa čo najviac s prírodou, pite dostatok vody a odpočívajte. Energia septembra 2024 nás posunú hlbšie do našich duchovných vnútorných práv a pomôžu nám znovu sa spojiť s nefyzickými aspektmi bytia a našej ľudskej reality, ktorá nás obklopuje.